Čo myslíš? Je ľahšie spotrebiteľa získať alebo si ho udržať? Toto tajomstvo ti prezradím hneď na začiatku. Udržať. SOS. Nie je to zúfalý výkrik o záchranu. Je to skratka starostlivosť o spotrebiteľa. Ľudí nezaujímajú zelené potraviny pre zelené potraviny samotné. Ľudí zaujíma, ako im môžu byť užitočné. Keď sa už človek rozhodol jesť a piť zelené potraviny, vyžaduje si individuálnu starostlivosť s ohľadom na dôvod, prečo sa pre ne rozhodol. Tu využij so svojím parťákom disk. A aké sú 3 kľúčové piliere, na ktorých stojí starostlivosť o spotrebiteľa? Prvý. Najväčší omyl je ten, že si myslíme, že náš zákazník všetko pochopil na prvej prezentácii a už je navždy náš. Druhý. Strata zákazníka, strata spotrebiteľa je proces, ktorý sa deje postupnou stratou dôvery. Tretí. Vzťah a dôvera sa budujú komunikáciou. Prečo sa o spotrebiteľov vôbec staráme? Poprvé, starostlivosť o spotrebiteľa je viac ako servisný zákrok. Je to budovanie vzťahu a dôvery. Je to náš spoľahlivý ochranný val proti konkurencii, ktorý budujeme z malých kamienkov. Po druhé, spotrebiteľ je predovšetkým človek. Najspokojnejší spotrebiteľ je človek, ktorý dostáva maximum úžitku. Opäť disk. Po tretie, cieľom práce v Greenways nie je hľadať stále nových zákazníkov, ale mať niekoľko spoľahlivých a verných zákazníkov, ktorí sa časom stanú naši kolegovia a parťáci v Greenways. Po štvrté, našim najlepším predajcom je náš nadšený zákazník, ktorý sám šíri užitok zelených potravín do svojho okolia. Po piate, ekonomickým dôsledkom kvalitnej starostlivosti o spotrebiteľa je náš stabilný príjem so stále väčšou pasívnou zložkou, pretože opakované nákupy našich dobre ošetrených spotrebiteľov znamenajú stále menšiu investíciu nášho času a energie. Po šieste, ak nám záleží, aby náš spotrebiteľ získal trvalý úžitok, je potrebné, aby pochopil význam trvalého zaradenia zelených potravín do svojho života. To dosiahneme len kvalitným zákazníckym servisom a privedením spotrebiteľa do partie ľudí, ktorí žijú zelenými potravinami. Aké nástroje máme v Greenways k dispozícii pri starostlivosti o spotrebiteľa? Ako úplne prvý a základný pracovný nástroj je naša karta spotrebiteľa. Môžeme ju mať na papieri, prípadne v elektronickej podobe v Exceli. Vzor nájdete v pracovnom liste a detaily práce so zákazníckou kartou si prejdete so svojím parťákom. Potom je to naša pravidelná, kvalitná komunikácia so spotrebiteľom. Tá je vždy predmetom našej spoločnej dohody so zákazníkom. Podľa toho, čo jemu i nám najlepšie vyhovuje. Môžeme si dohodnúť telefonáty, správy, prípadne e-maily. Komunikáciu si vždy zaznamenávaš do svojej zákazníckej karty. No a potom máme nástroje, ktoré nám ponúka priamo spoločnosť Greenways. Je to naša virtuálna kancelária Moje Greenways, kde nájdeme úplne všetko. Je to GVTV, Greenways televízia, ktorá je súčasťou môjho Greenways, kde sú prednášky o zelených potravinách na rôzne témy. Zároveň sú tam inšpiratívne rozhovory o sieťovom marketingu. Je to spoločné sledovanie, ktoré nám spoločnosť dáva obmedzený časový úsek k dispozícii, takisto na rôzne odborné lekárske témy. Sú to naše pracovné facebookové skupiny, môže to byť Instagram, WhatsApp, sú to odborné knihy, ktoré máme v Greenways k dispozícii.
Je to časopis Zelené cesty, ktorý máme v tlačenej aj virtuálnej podobe. Sú to odborné články aj skúsenosti užívateľov, ktoré máme takisto v našej virtuálnej kancelárii. Je to zoznam najčastejšie kladených otázok a odpovedí, ktorý máme v mojej Greenways, ktorý nám pripravila pani doktorka Dvořáková. Je to členstvo v Greenway, ktoré pani doktorka Dvořáková pripravila. A zároveň je to množstvo odborných seminárov, uvedenie do siete Ali, spoznaj hlavný produkt, zelený intenzívny seminár a mnohé ďalšie. O všetkých ťa bude priebežne informovať tvoj parťák. Materiálov máme v skutku neúrekom. Vyberie si náročné, analytické a logické C-čko, samostatné, rýchle, aj praktické D-čko, nadšené a spontánne I-čko, aj citlivé, empatické a systematické S-ko. Každému podľa jeho chutí a preferencií. A čo je tajomstvom dobrého obchodníka? Je to jazyk úžitku. Využij preto naplno vedomosti disku na spoznanie potrieb svojho spotrebiteľa. Dávkuj servis múdro a na mieru. Nechaj sa vždy viesť svojim poradcom. Spoznaj a využívaj celú škálu nástrojov zákazníckeho servisu, ktorý ti ponúka spoločnosť Greenways. Offline i online. Čím starostlivejšie ošetríš svojich spotrebiteľov, tým viac úžitku vytvoríš a tým viac pozitívnej energie sa ti vráti. V Greenways totiž energiu investuješ. Každá poctivo vynaložená kvapka tvojej energie sa ti mnohonásobne vráti.